A to ma tu chceš čo, uväzniť? Ani sa odtiaľto nepohneš. Počuj, môže sa kričať, nech žije Jarduš. A keď tu zajtra zomrie, nie je to trocha od veci? Veľmi si ma sklamal. Ale myslíš, že pre mňa to je jednoduché? Tu polovník Miro, práve som videl nejakých ľudí. V hraničnom meze. Asi pašujú. Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.